Súčasní a bývalí rozhodcovia ľadového hokeja sa každoročne stretávajú na ľadovej ploche, no nie ako arbitri, ale s hokejkou v ruke a plnou hokejovou výstrojou. Už po 18. krát a tohto roku práve v našom meste vo vynovenej hale na Kavečianskej ceste. Dnes tu máme 6 družstiev, výlučne zo Slovenska. Neprišlo nám družstvo z Maďarska na poslednú chvíľu, takže máme tu družstvo Bratislavy, západného Slovenska, stredného Slovenska, východného Slovenska, družstvo Košíc a Old Boys. Je to prestížny turnaj, rozhodcovia sami o sebe medzi sebou proste bojujú spolu navzájom a je to veľmi prestížne, takže očakáva sa veľký boj o prvé miesto a myslím si, že aj o tretie. Hralo sa hrubý čas 2x12 minút podľa pravidiel ľadového hokeja. V stretnutiach nebola dovolená hra telom. Do finálových bojov o tretie miesto sa prebojoval Poprad, ktorý porazil Stredoslovákov 4-0. O víťazovi turnaja sa rozhodlo v súboji domácich Košíc, ktoré zdolali Západ tesne jednogolovým rozdielom 3-2. Michal Savko, Televízia naša.